po 10 000, že proste to nám chýba, jednoducho to sú peniaze, ktoré sa týmto spôsobom musia obroviť a pribyjú plný počet na zájem a rovnako na to pretože. No, tak aby sa vám to neprekazil, spravím hľada. Takže stačíte, ja už sa zúfala. Tak ani nedoprajem z toho, aby sa tí peniaze docelili celé, tak ona robí tak. Musí to len taká bežky, ale čo? Neviem nájsť to, že či to nebudem robiť zase. Ja som taký človek, že poviem, že ne a potom aj tak, keď som taký v podstate dobrá Česko, že potom to aj tak spravím, hej. Uvidím, jak sa prispôsobí možno Roman, jak sa prispôsobí Ľubože, ako to oni vnímajú a keď to možno vnímajú takisto ako ja, tak sa možno prispôsobím tej skupinke. Uvidím, naozaj. To som ja. Bylo všetko na krku, symbol nad naružovaným ústavy rodiny, vernosť krásna tma, toto je ako biela, je symbol čistoty, nehy a lásky. Tu pokora. My si tu vítame pochádne! Krásny sme! Som hladný, takže som trošku nervózny, nie som vo svojej koži, keď som taký hladný. Aha. Veš tu? No to nám nerobí. Tu máš. Poďme. Čo môže? Sa nebojíš? Nie. Sa neprovoky, dobre? Prečo ty radšej zbierať? Díram, to je milé radšej.